Serus Farmária Farmárky, hráči a hráčky, moje meno je Savalena a vás vítam pri ďalšom videu z Refarming Simulator 22 na našej švajčiarskej mape The Swiss Future Farm. No a minule sme skončili tým, že sme dali vodu ovečkám, no a dnes by sa nám trebalo pozrieť na to hnojenie. Ups, preskúčime potok. A mal by som tu mať niekde ten náš Arion, tu na je. Tak, to čo bolo, prečo ma to hneď vykoplo vonku? Máme tu Arion a trebalo by nám pohnojiť naše polia. Ideme presne ešte pozrieť, ktoré, kde to máme, aký dusík. Ty vole, tak 12 a 6 sú v dezolátnom stave, čiže aj 12, aj 6. Ja by som asi začal tou 12. Otočím to tu na spak. Tak, šup. A prejdeme tam, počkej, k 12. Ja musím prejsť tu na, že? Poza toto všetko. No a musíme si to dať ten dusík do poriadku, keďže chceme tu potom vlastne na jar sadiť zemiaky. A momentálne ten dusík je tu v hroznom stave, ono týmto umelým hnojivom to dostávame hneď akože do oveľa lepších čísel. Vidíme, že hneď zelené akože to umelé hnojivo má svoje čaro. Keby to hnojíme močovkou alebo hnojom, tak to tuším dostaneme len do tej žltej. Aspoň tak som, čo som zatiaľ mal skúsenosti, tak mi to nejak hnojilo. No ale tak vidíme, že tým pádom, že to aj proste tak hnojí, že z červeného do zeleného, tak máme dosť veľkú spotrebu aj toho hnojiva, aj nie je to také, že akože zadarmo, ale no, je väčšia spotreba hnojiva, keďže to musí ten dusík dostať na tú lepšiu úroveň z tej úplne najhoršej, v podstate konkrétne z najhoršej na najlepšiu, no síce nie, lebo najlepšia je táto tmavá, čo tam nabehuje teraz, ale tak dajme tomu, že z najhoršej do najlepšej. No pohnojíme čo treba, pozrieme čo jak zvieratá a teoreticky by sme pomaly, ale isto mohli tú jeseň, zimu nejak preskočiť, preskackať. Lebo nepotrebujeme tu momentálne akože riešiť nič iné na našej farme. Minule som ešte riešil, že jak by to bolo s tými skleníkmi, nijak ste sa nikto nevyjadrili v komentároch. Čiže to spravím po svojom a do tých skleníkov normálne zainvestujem, niekde pre nich nájdeme pekné miesto. Ja by som povedal, že jeden, dva skleníky, možno že jeden iba by stačil. A alebo radšej dva. Dva je vždy viac ako jeden. No a budeme tam pestovať asi v jednom hroznom, v druhom olivy, nech máme taký akože malý príjem trošku z niečoho aj iného. No a nechcem používať štandardné skleníky, aby sme zase pestovali len paradajky a stále to isté dookola, proste paradajky, šalát, jahody. Ale nech trošku máme aj nejaké... toto som nevypočítal. Nech trošku máme aj nejaké ozvláštnenie. Tak šup. A tu na to potrebujem teraz na tú šestku hore a tam by nám malo tých 1200 litrov akože na pohodu vystačiť. No, toto som tu ešte furt nepozbieral, to si nevšimajte. To takto tu rozsypal. Pozerám, že už máme aj dosť medu. Nebudem to strihať tu na cez cudzie pole, ale idem normálne tuto hore. Tak, poď. No a štyrku máme na hnojenú, dobre. Problémová je tá šestka, kde chcem dávať zemiaky, tam je to tiež akože dosť biedne. No a musím hlavne pozrieť, či budem mať dosť peňazí na to, aby som kúpil, no jasne, vyskoč vonku. Cíkovný som. A musím pozrieť, či budem mať dosť peňazí na to, aby som si vôbec kúpil sadzačku na zemiaky. Keďže sme ju teraz kupovali na našej francúzskej farme a bol som prekvapený, že to stojí 130 tisíc. Tak ideme pozrieť, či tu nemáme nejakú takú, ktorá by bola viac priateľnejšia cenovo.
No a ideálne tiež, aby mala čím väčší záber. A možno, že aj tá 3-metrová by stačila, nemáme tu žiadne extrémne veľké polia. Čiže ja si myslím, že aj s tou 3-metrovou by sme sa tu akože dokázali vyšantiť. No tuto asi len takto otočím, šup. A dúfam, že mi to hnojovko vystačí, kým dojdem na druhú stranu. Ono by to malo brať iba toľko hnojiva, koľko potrebujem, keďže mám zapnutý ten automatický režim z toho precision farmingu. Ale aj tak mi príde, síce ono to tu je v tom hroznom stave, v tej hroznej úrovni, tak ono to berie dosť. A ty kokos, ja dúfam, že mi to vystačí do konca. 4, 3, 2, ty vole, to mi nevystačí normálne. Ty kokos, normálne, že 100 litrov ešte, keď mám 200 litrov hnojiva. Tak nič, musíme zbehnúť do obchodu, lebo ja už na farme nemám žiadne hnojivo. A musím teda kúpiť no 1000. Tuším, že menej sa nedá kúpiť. Neviem, či tam nemám nejaké ešte, že 900 litrové balenia, ale už klasicky kúpime 1000. Tuším, že ani nejde ozaj menšie kúpiť. No a keď sa zvýši, tak bude na ďalšiu sezónu, na ďalšie hnojenie, niečo už prihnojíme. No, ovečky sa pasú, potravy majú dosť, zimu by sme mali zvládnuť, čiže nemusíme sa strachovať o to, že by sme neprežili. A pozerám, že už aj nejaká vlna tam je, čiže parádička. A do tých skleníkov tam potom tiež treba hnojivo, len neviem, či tam ide umelé alebo tekuté, to si nepamätám, čo tam písalo. A treba tam asi aj osivo a vodu. Klasicky vodu. Čiže toto budeme musieť všetko zadovážiť a hlavne budeme musieť pre tie skleníky nájsť nejaké dobré miesto. Neviem, či na farme niekde máme také miesto, aby sme to tam šupli. Počkaj, a musím kúpiť to hnojivko. To bude, počkaj, tu na palety. A hnojivo. Kúpiť. Keď už som v tom obchode, tak pozrieme, čo majú na zľavo. Ja aj ten balíkovač, čo minule som nekúpil. No ale my potrebujeme, lebo nemám žiadnu sadzačku, nemám, mám len sejačku. Tak kebyže chceme sadzačku na zemiaky, no ukáž mi, čo tu máme. 46 000 3-metrová alebo 130 000 6-metrová. No ja to vidím na to, že budeme kupovať tú 3-metrovú. Lebo akože 130 000 riadna pálka a ešte keď dáme no jasne, zapni to tu, ešte dobre, že to nezačalo hnojiť, lebo to nie je náš pozemok. Budeme potrebovať nejaké peniaze na skleníky, samozrejme nejaké peniaze v zime pribudnú z toho medu. Ja samozrejme v decembri najväčšia cena na med, december, január, tak potom predám všetok med, ktorý máme. No a za peniaze z medu potom akože určite kúpime nejaký ten sadzač na zemiaky. No a potom cez leto budeme musieť zase našporiť peniaze na to, aby sme mali na vyorávač na zemiaky. Lebo ich ináč ani nevyoreme. No ja by som ináč mohol aj dakde tu na prejsť, no tú šestku, ale tak mne treba z hentej strany, no a nič, skúsime to tu prejsť. Tak, šup. A náš banánovec tu je. No a ináč, neviem, no, ozaj by som mohol tie skleníky niekde sem šupnúť. Jeden, ale tak ja chcem, aby boli dve vedľa seba. A ideálne, no. Vedľa seba nemusia byť zase úplne vedľa seba, však toľko keď budem dávať do jedného, tak prejdem aj k druhému, keď budem dávať hnojivo alebo niečo. Aj keď si myslím, že spotreba toho hnojiva tam nebude tak veľká ako napríklad spotreba vody. Tak šup. No a môžeme toto odložiť na farmu. Máme nahnojené všetky polia, dusík by mal byť v pohode. Už len potom sadiť. Počkať, to horné,
Tam je to OK. Tam to momentálne ani vyššie nedostaneme, lebo ja som tam chodil s tou sejačkou, s hnojivom a keď to ona dostala iba do tej takej žlto-zelenej farby horčicovej, alebo jaká to je, nie horčicová, je tmavšia, tak do tej takej žlto-zelenej, tak už to ani vyššie nedostanem momentálne. Až potom, keď to podrastie, tak sa to dá prihnojiť ešte naraz. Ja by som potreboval niekam odložiť toto naše rozmetadlo. Rozmýšľam kam, a ja by som ho mohol láhať tu na nejaké parádne miesto, takto pod prístreškom. Tak spustím ho a môžeme vypojiť. Parádička, no momentálne asi tento jasne musím urvať. Momentálne tento Arion asi môžem zaparkovať. Momentálne pre ňoho nemáme žiadnu inú prácu asi. Nie že asi, ale určite. Čiže Ariona odložíme sem. Tak šup. Teoreticky by som ho mohol aj poumývať, že? Lebo už je špinavý. No a pôjdeme sa teda pozrieť asi na tie naše skleničky, že čo by nás to stálo. Čo všetko tam budeme k tomu potrebovať. A hlavne kam ich dať. Lebo trebalo by to nejaké také miesto, aby potom nezavádzali. A pozerám, že vo fermentačnej veži nám došla tráva. Tam bolo tých pár litrov, čiže to môžeme vypnúť. Fermentačná veža bude tuna. Vlastne my tu ešte máme tú bioplinku, čiže nejaké peniaze ešte budú za tú silaž z bioplinky. Ovce sú v pohode, trávu majú, to potom niečo dohodíme. Máme tu nejaké misie na balíkovanie a obdelávanie, ale to asi momentálne nebudem robiť. Dobre, ideme do obchodu a ideme sa pozrieť teda do tej výstavby a kde by sa vošli tie naše skleničky. Počkaj, toto je ešte naše, že? Dobre, tu mi to neukáže. Keď dám skleníky tu na... Toto je naše. Tak tu by sme teoreticky vzadu vedeli spraviť nejaké to miesto na skleníky. Len zase tie skleníky sú také, že vy by ste ideálne potrebovali prístup z každej strany k tomu skleníku, lebo on z každej strany má nejaký trigger. Čiže ideálne by bolo hodiť napríklad, že jeden takto a druhý zrkadlovo takto za neho tu na druhej strany. A ja nemám motorovú pílu a dúfam, že tu mám Lumberjack mod. Musím si to, ale mám. A vyrežem tieto tu stromy. Len si musím kúpiť motorovku, lebo neporežem nič. Motorové píly, čo si kúpime? A kúpime si klasický štýlku. Z toho sme spokojní vždy. Aj. A tak to vyzerá, že tento strom nejde vyrezať. A čo toto tu? Toto tu ide. Aspoň zatiaľ to tak vyzerá, že to ide. Toto tu čo? Toto je asi len taký krík, ktorý nám tu možno nebude prekážať, ale toto tu nejak nezachytáva žiaden trigger, čož je problém. No a počkaj. Ten strom sa nedá ani nejak zbúrať. Ani nič na tej farme sa nedá zbúrať. Dobre, nejak odstrániť nič. No tak to bude veru, že zaujímavé, tak tu asi nepridáme nič. Dobre, tak chce to iné miesto pre skleník. Tu na veľmi miesto nemáme. Tu na pole ho dávať nebudeme. Takže mohli by sme napríklad tu na kraji, alebo tu na kraji tohto poľa to spraviť tej lúky. Prípadne ešte...
My sme to mohli spraviť tu na niekde. Jak máme tu konskú farmu a tu vzadu. V podstate toto bola len taká trávnatá plocha, ktorú som ja začal kosiť. Tak počkaj, ideme pozrieť, že jak by nám tu vošli tie skleníky a to by sme klasicky mohli normálne takto spraviť. Že by sme to dali takto nejak. Jeden. A normálne takto na drzáka hneď druhý. A teraz dáme si úpravu krajiny, maľovanie. Ojoj. Ojojoj, toto nie. Dobre, tak rýchlo to predať. Toto nie, lebo hneď nám tu spravilo. Hneď nám tu spravilo to, čo nechceme. Tak dorovnávaj, lebo... problémy. No, rýchlo to nejak upratať tu na. No a snáď to bude v pohode, rýchlo tu nasadím trávu. Tak a z tej cesty to musím ešte odstrániť, sakra. A tá tráva je nejaká divná, ale... nevadí. Maľovanie. Aha. Tak, musím to takto odstrániť. A rastliny. Tak a musím to takto trošku normálnejšie nasadiť. No aj tak mi tam vošlo. Na tú cestu nevadí. No len teraz je ten problém, že kam dať tie skleníky. Všade budú robiť čarapatu, keď to dám takto. Jedine, že by som ich dal tu na dlhšie a tu nás je spravil normálne nejakú prijazdovú cestu a neriešil by som somariny. Že dáme to takto, tu nadáme ďalší, dám tu maľovanie nejaká, počkaj, to je lesná pôda, ja nechcem lesnú pôdu. Štrk. Toto je štrk. Tak mi to zmenia, chcem tu si... Tak nie, dobre, to normálne vyasfaltujeme. Tak, vyasfaltujeme tú cestu prijazdovú. Tak normálne, takto na drzáka vybetonujeme všetko. Ty vole, tu sú aké kopce. Maľovanie... Tak teda to musím trošku upraviť, lebo ono to tie skleníky nejak porozbíjali. Tak ešte tuto, tu je nejaká až priahlbina, ty kokos. To musíme dorovnať. Nech tu potom nerobí šarapatu, keď tu budeme chodiť s našimi strojmi pekelnými. Tak šup. No, snáď to tu bude v porádku. No, ukáž mi to maľovanie zase. Tak, vyasfaltujeme všetko a máme poriešené problémy.
Tak a radšej mať viac vyasfaltované a potom sa nemusíme starať o to, či náhodou proste niekde nám niečo chýba alebo čo. Tak a tu ešte si dáme niekde, tu nás si dáme studňu, nemáme blízko. Tak dobre, tu na doplníme nejaké pár kvapky vody a ideme teda naplniť tie naše skleníky a uvidíme, čo všetko tam bude potrebné do tých skleníkov. Tuším, že táto cisterna berie len vodu a mlieko. Čiže keď budeme chcieť tam prevážať tekuté hnojivo, tak budeme musieť buď vypožičať alebo kúpiť nejakú cisternu, čo to zvládne. Ja si myslím, že vypožičať úplne stačí. Momentálne v tomto štádiu, keď nemáme peňazí veľmi na rozhadzovanie, tak stačilo by, keby tú cisternu ozaj si vypožičiame, spravíme, čo je treba. Ja si myslím, že to hnojiva tam fakt nebude spotrebovávať toľko, jak tej vody. No a potom tam ešte treba osivo, no tak osivo tam budeme musieť normálne doviezť na vlečke. Ideálne na big bagoch alebo v paletách a normálne to tam nahádzať. Tak šup. No. Vyzerá to tu, jak to tu vyzerá. Tu je čo na zemi. Jaj, to je kartridž. Tak ju zoberiem, nech po nej neprechádzam s traktorom. To je prvá, ktorú som tu zobral, no. A peniažky sa vždy zídu. Tak, dobre, vidím, že tu na ešte nejaké úpravy terénu budú potrebné. No ale my sa ideme, samozrejme, uložíme si to, hej. Automaticky a ideme sa pozrieť na tie naše skleníky. Ty vole, ono to potrebuje herbicid, hnojivo, osivo a vodu. A všetko berie po stovke na 500 kusov hrozna. To nie je tak zle, 500 hrozna, 500 olivu. Jeden si zapneme na olivy, jeden si zapneme na hrozno a nejaký taký malý akože income z toho bude. Ja to môžem naplniť aj takto, nemusím chádzať dookola vyrovnávať. Koľko litrov vody sa tam ale vojde? 100 000 litrov. 100 000 litrov vody. Ty vole. A zo všetkého sa tam vojde po 100 000, no dobre. A nič. Potrebujeme kúpiť nejakú vlečku. Ideálne nejakú, ktorá má autoload, ale koľko tu toho vojde, Boh vie. Tak to by sme radšej mohli kúpiť nejakú z týchto. 11500 a s autoloadom, neviem koľko tam toho vojde. Táto od Brandneru, tam toho vojde viac. Ale 8000 litrov a tu na 25500. Ono to berie aj na palety, alebo... Bail autoloading, počkaj, ale autoload, tak dúfam, že keď to kúpim, tak že to bude brať aj normálne palety, ty kokos, lebo no toto tu zacúvam, čerpeme vodu a vezmem teraz fast track, je rýchlejší. Šup. No a ideme do obchodu, musíme nakúpiť ešte hnojivko a podobné veci. Teda hnojivko, herbicid, osivko, ty kokos, tam toho potrebujeme. No uvidíme, koľko toho zvládne uniesť tá naša vlečka, nová, ktorú sme kúpili. A budeme to musieť všetko dať do skleníkov, nech ich môžeme spojazniť. Ináč ja som si mohol kúpiť aj tú Brandner vlečku trošku drahšiu, však som tam zobral tú kartridž. Ale nevadí. Ono tých kartridží je tu viac, ja už som nejaké videl a zatiaľ som nezobral iba túto jednu a možno časom nejak tak vždy zoberieme jednu, nech máme nejaký taký malý príspevok, keď budeme niečo budovať, nech máme na nejaké hlúposti.
Ale však uvidíme čo a jak. Tak šup. Dosť malá vlečka oproti tomu fast tracku. No a poď, potrebujeme... Toto asi nebudem, alebo osivo 1050 litrov tu vychádza a keď dáme tu osivo je 1000 litrové, toto je tiež 1000 litrové, toto je tiež 1000, viac jak 1000 ani nie je, dobre no. Tak ja by som zobral z týchto a to máme to lacnejšie, či nie, stojí to rovnako. Tak koľko, 8. Oh, dobre, a jak funguje ten autoload? A... Europaleta? Ono to neberie obyčajne tieto palety? Mhm. Čiže ono to berie len europalety. Toto tu sa za europaletu nepočíta. Čiže... Máme o zábavu postarané, lebo to treba naložiť ručne. A odviesť to tam tiež ručne. No a vlastne vyložiť to už by sa malo tam samo. Keď nie, tak to ešte aj vykladať budeme ručne. Toto je zbytočná gurtňa. No poď ideme to tam odviesť, uvidíme čo to spraví. Dáme keď tak 4 do jedného, 4 do druhého. No a malo by to stačiť. No, bude to trvať oveľa dlhšie, než som čakal a než som počítal, lebo... Počkaj, a teraz osivo a také veci sa dávajú tu? Hej, tu na. 4000 litrov osiva, no. Mhm. Dobre, tak aspoň, že môžem takto sadnúť do toho John Deera. Tak. A neviem, či to tam bude plniť, no ako vykladať, keď ja som odišiel z traktora. No a potrebujeme ešte potom 4000 litrov herbicídu a 4000 litrov vlastne toho hnojiva. A ja rozmýšľam, že túto vlečku hneď predám naspäť a skúsim kúpiť tú Brandnerku. Či náhodou nebude mať normálny autoload aj na to, na ten zvyšok, čo potrebujeme, lebo... Vyjdem odtiaľ von. Teoreticky by som mohol prestrčiť sa takto pomedzi. Prestrčíme sa jak nič. Predať... A toto predať, trošku sme na nej prerobili, ale to nič. Potrebujeme vlečku, ktorá bude funkčná na všetko a nie len na niečo. Brandnerka, konfigurácia, máme autoloady. Hlavná farba. Ja by som možno zobral tú oranžovú, nevyzerá to najhoršie. A kolesa. Asi tie Trelleborgy by som tam dal 40 000 za vlečku, no ale zobrali sme kartridž, tak vynahradí sa nám to inač. No a teraz otázne, či bude brať autoloadom alebo nie. Aj keď nie, tak aspoň bude väčšia, no. Na palety. Dobre, tak... Nádoba na kapaliny, palety Big Bagu. Nehovorím mi, že to išlo aj tam. Hlavne mi nehovorím, že to išlo aj tam, lebo joj. Hnojivo, 8 kusov. Ono to hneď naložilo takto. Aha, že viac to nevezme. No len teraz bude problém s tým, že... Jak to tam povykladať?
aby mi to zobralo len 6000 z toho hnojiva, len 4000 z toho hnojiva. Jedine, že nejak tak postavím len na pol vlečky a potom odsúvam odtiaľ. No, osivo to už bere. A už to bere aj hnojivo. Tak ja nejak budem musieť zacúvať, keď tam bude blízko k tisícke, alebo čo? Počkaj, zobralo mi to len 2000 litrov hnojiva. Tak ja normálne tieto 4 hodín vedľa teraz. Budem tam mať tých 4. A ďalšie 2 doveziem už normálne potom s tým herbicídom. No a tento John Deere, no jasné, on tu nedával vodu, lebo som bol preč. A potrebujeme hodiť teda 2 cisterny vody sem, no teraz už máme druhú, tak a 2 tam. Nech to máme narovnako. Ale pomaličky sa to plní, joj. Ja to možno tú vodu nahádžem až potom. Tak. Toto sa plní, gurtne môžem dať dole. No a ideme ešte pre to zvyšné hnojivko a pre ten herbicid. No a aktivujeme si to, nech to funguje. Oh, nech to máme hotové. Tak vôbec som nečakal, že sa to takto natiahne všetko. Ale tak predsa len potrebuje to aj herbicid, aj hnojivo, aj osivo, aj vodu, aj neviem, čo ešte všetko by to chcelo od nás. No a teraz mi ukáž. A my herbicid musíme kúpiť normálne len takto. A to je 2000 litrov, tak kúpime 2, 4 do jedného a 2, 4 do druhého. No len teraz... Teraz musím prepnúť to na... A ja to už neprepnem, ja normálne to musím odviesť. A potom prepnúť na autoload, alebo to naložím normálne ručne. Tak... Dva... 3. No ináč, aby som nechcel dávať akože herbicid do toho. Ale ono to je nutné, ono mi to bez toho herbicidu nepôjde. Čiže bohužiaľ musím pchať chémiu, aj keď nechcem. Tak pogurtňuj to a ideme. To je škoda, veru škoda, že tam musím dávať tú chémiu, aj keď nechcem. No ale tak snáď nám to nejak pomôže. Nejak šup. Ja si to parknem, počkaj sem. Nie, tam. Tam, vedľa. Vedľa, lebo... Tam už máme hnojiva dosť. No a teraz mi odgurtňuj tie zadne, nech ich môžem hodiť tu vedľa. A nesranduj, že mi ten herbicid nepôjde preliať norm. To ani nemusím skladať z tej vlečky. Keď on tam nejde naliať. Ja musím normálne ešte cisternu mať na herbicid a riešiť to ešte cisternou. Ach jaj.
No tak tohto som sa obával trošku. Ale tak toto už budem musieť ja poriešiť asi za kamerou, lebo to by sme tu strávili ďalších xy minút, že? Alebo to poriešime inak. Tak šup, túto vlečku dáme na bok. Ideme do obchodu. Ideme kúpiť nejakú malú vlečku na herbicid. Nejakú malú cisterničku. Nech máme čím zasobovať skleníky, no. Na to nebude veľmi drahé. Lebo už teraz sme ten rozpočet trošku navýšili na všetkom. No a ukáž mi, kde sú nejaké cisterny. Počkaj, to bude pri zvieratách a to sú tie maličké. A tieto sú iba na vodu. Táto je na herbicid, no jasné, 25 tisíc. A tie moje to nedokážu. Ani táto. Čiže musím kúpiť až túto. Výborne. Tak a kúpime si ju akože poriadne chromovú a s čiernymi kolesami. Priplatíme toľko 4 tisíc za farbu, už keď kupujeme takúto pakáreň kvôli tej našej vlastne, jak sa to volá, kvôli tým našim skleníkom, kvôli herbicídom, tak už nech tá pakáreň stojí za to, že? Som si vymyslel dobrú somarinu, tak teraz musím platiť. Ale to nič, bioplinka zarobí nejaké peniaze. Taktiež nejaké peniaze ešte zarobíme z medu a bude to OK. No ukáž mi John Deere. Škoda, že táto vlečka sa vlečka cisterna sa nedá využívať na všetko. Ale zase no, neviem, či by som tam dával herbicid, keď potom chcem v tom dávať vodu ovciam, hej. To asi by som tam ten herbicid nepchal zbytočne. Ešte by sme tu teoreticky mohli spraviť nejaký pekný živý plod dookola, také niečo, nejak to tu zveľadiť. Ale to potom má čas, ešte možno, či to nebudeme rozširovať túto našu výrobu. Uvidím, jak to bude ryžovať, jak z toho pôjdu peniaze. A možno, že nakoniec ešte aj rozšírime výrobu. Tak počkaj, ja sa musím prepnúť až sem. Aj, ono to neplnilo. Ja som myslel, že to bude plniť, keď budem het. No tak budete mať zase 40 minútové videjko, trošku dlhšie, no ale tak verím, že nepohrdnete a že sa zabavíte. Ty kokos, ono to ide takto otvárať, dobre vedieť. Dobre, 4000 litrov dáme do prvého. No a kde to môžem akože naplniť? Tu jak vodu? Aha, hej. Tak do tohto dáme. Aha, no jasne, nemôžem vystúpiť, pardon. No a tu máme teda herbicid a tu chcem dať olivy. Aktivujeme olivy. A tu môžem dať aktivovať, ale bude mi to tam písať, že chýba herbicid. Tak paráda, vyzerá to tam jak nejaké drogové doupie. Ale tak máme tam nejakú tú našu pestovateľskú základňu. No dobre, máme to aktivované, ja tu ešte dohodím ten herbicid. Každopádne by som chcel poďakovať za sledovanie tohto videa. Za každý like, za každý komentár a za každý odber, ktorý ste dali na tomto kanáli. Som veľmi rád za to, že mám okolo seba takú komunitu ako ste vy. Ďakujem vám za podporu. No a vidíme sa pri ďalších videách. Zatiaľ sa majte a čaute.